Ahojte, vítajte pri najnovšom videu a dnes som si pre vás pripravila obľúbencov a sklamania za posledné mesiace. Takže máme tu apríl a ja som si povedala, že zhrniem posledné 3 mesiace, teda január, február a marec a ukážem vám nejaké produkty, ktoré ma nadchli, ktoré som si zaľúbila a objavili sa tu aj produkty, ktoré ma trošičku sklamali, takže ukážem vám aj tie. Takže aby som veľa okolo toho nekecala, poďme na to. Začnem obľúbencami a začnem dekoratívko, pretože tej tu mám trošičku menej ako skincare a potom poďme na skincare, telovú kozmetiku, vlasovú a potom na sklamania. Z dekoratívnej kozmetiky, ktorú som vyskúšala tohto roku, musím určite vyzdvihnúť produkty Urban Decay a to sú tieto dvoje, ktoré sa volajú Stay Naked, Eye Powder, Eye Makeup. Oboje sú perfektné a keď ich spojíte a použite spolu, tak proste ten finish je úžasný. Oboje mám v odtieni 30VY, čiže aj púder je rovnaký odtieň, aj make-up a to je super, že proste keď viete, že takýto odtieň make-upu vám sedí, tak si viete kúpiť takýto odtieň make-upu. Či vlastne púdru, pardon. Čo sa týka tohto púdru, ktorý sa volá The Fix, tak on je aj ako púder, má aj také trošku krytie, ale zároveň ho môžete použiť aj ako namiesto make-upu. Ale to by som určite neodporúčala ľuďom, ktorí majú suchú pleť, pretože naozaj je to púder a keď si dáte v také vrstve, aby vám mal aj niečo prekryť, tak vás to bude veľmi vysušovať. Ja mám tú masnú pleť a už potom, ku koncu dňa som tiež videla, že som túto najmä oblasť mala dosť takú vysušenú, čiže naozaj je to dobré skôr kombinovať s tým make-upom, ako len samostatne to použiť, ale viete to použiť aj samostatne a oboje sú naozaj, že pecka. Ale keďže je to veľmi krytý make-up, tak som ho nepoužívala veľmi často a na normálny, bežný deň, keď som chcela iba tak jemne zakryť nejaké nedostatky a mať skôr taký akoby no make-up, make-up look, tak som používala tieto kvapočky, to v podstate sérum od značky Lumen, čiže dalo by sa zradiť do skincare, ale to skôr zradiujem do dekoratívky, pretože je to niečo ako BB cream, čiže je to aj sérum, ale zároveň má to aj nejaké to krytie. A je to úžasné, pretože naozaj toto má nádherný taký prirodzený finish, nie je to ani matné, ani lesklé, jemne to zakrie, dotonuje tú pleť a tá pleť je veľmi pekná a zároveň je to aj sérum, čiže je tam aj tá starostlivosť o pleť. Majú z toho, myslím, že 3 odtiene, čiže ten výber nie je až taký mega, ja tu mám Universal Medium, ale tak nemá to ani až také krytie, že by naozaj na tom odtieni až tak veľmi záležalo. Je to naozaj na taký no make-up, make-up look. Tohto roku sa mi do rúk dostali aj produkty od Physicians Formula, nie sú to žiadne novinky, ale táto značka nie je tu u nás až tak nejak prevažujúca. Musíte kupovať online, viete kúpiť niekde v drogerke, ani v parfumerke, takže je to skôr také kupovanie na slepo, keď sa neviete nikde ani nasvočovať. A túto kozmetiku viete kúpiť na El Niño a ku mne sa vám spolupráci dostali nejaké produkty a naozaj vyskúšala som 4 produkty a 3 produkty z toho mám tu ako obľúbencov, takže je to pecka. Naozaj táto značka čím ďalej tým ma viac prekvapuje. Ukážem vám vec, ktorú mám aj teraz na perách a je to tento rúž. Volá sa to Physicians Formula Healthy, The Healthy Lip Velvet Finish a toto je v odtieni Dose of Rose. Je to nádherná farba, vidíte, že tá farba je úžasná. Čo sa týka toho prevedenia, naozaj ten obal je veľmi luxusne vyzerajúci, nie je to drahé. Ten aplikátor je úžasný, tak proste perfektne sa s ním ten rúž nanáša, je veľmi ľaholinký, vôbec ho necítiť na perách, nejak sa veľmi že neotláča, ale nie je zase ani taký, že vôbec nie. Vidíte, že takto jemne. A čo sa týka tej výdrže, tak výdrže je dobrá, ale keď niečo spápáte, tak samozrejme treba to doplniť. Takže nie je až tak veľmi dlhotrvacný, ale naozaj, ja keď som si ho prvýkrát naniesla na pery, to bola v momente láska. Chcem si ešte dokúpiť ďalšie odtiene a potom možno v ďalších takýchto obľúbencov vidíte ďalšie odtiene, ale do tohto som sa neskutočne zamilovala. Ďalšia vec je produkt na obočie a je to Brow Last Long Wearing Brow Gel. Je to taktiež od Physicians Formula a toto je taký dupe ku tomu produktu od značky Wunder. Ja ten produkt od značky Wunder nemám, ale videla som jedno video, kde jedna baba ich presne porovnávala, vlastne tú Wunder a túto vecičku. A naozaj je to naozaj taký lacný dupe, lebo toto stojí do nejakých
5-6 eur to majú teraz na tom El Niño, myslím, že to majú teraz na tú akciu, ale neviem, že kedy toto video budete pozerať, takže tam akcia už nemusí byť, ale aj tak stojí do tých, normálne do tých 9-10 eur, pritom ten produkt od Wunder stojí nejakých 20 eur, čiže toto je naozaj skvelý dup. A je to v podstate gelik na obočie, ktorý si nanesiete, odporúčam nie s týmto aplikátorom, ale nejaký vlastný štetec, nanesiete, ono to zaschne a drží to celý deň, vôbec to neotlačí, neotiera, môžete hociak šúchať hore, dole, to bože sa ani nepohne. Ale treba sa s tým naučiť pracovať, pretože ono to schne veľmi rýchlo, takže pokiaľ si to nerozniesiete dobre a zaschne vám to v nejakej takej že podobe, akej nechcete, tak potom to musíte iba nejak s odličovačom a znovu, čiže treba sa s tým naučiť pracovať a keď s tým už budete pracovať, to budete milovať, to vám hovorím. Úžasná vecička to je. A majú to, myslím si, že v troch odtieňoch a môj odtieň je medium brown. A posledná vecička od Physicians Formula je takéto pero, je to eye booster a je to naozaj veľmi dobrá linka, má, nie je to aplikátor, ale sú to také štetinky, veľmi dobre sa s tým nanáša ten produkt, ale čo je super je, že nie je to len dekoratívka, ale obsahuje to aj sérum na podporu rastu riaz. A to je super, pretože je to taktiež ako dekoratívka spojená s tou starostlivosťou od tej riasy, takže je to ako super vetička, že môžete mať na nesenú túto linku a zároveň sa to stará a vyživuje vaše riasy. A potom tu mám posledný produkt z dekoratívky, to sú riasenky. A čo sa týka riasenk, tak mám tu dvoje. Jedna je o značky Alcina a je to Wimper Lange na druhu. Takáto obyčajná tuba, ničím nejak zaujímavá. Aj tá kefka sama o sebe je úplne obyčajná. Ja keď som sa na to pozrela, si poviem, že ok, klasická kefka, ja neviem čo. Ale ona také pekné riasy mi vie urobiť, ako naozaj pekne vydvihne, oddelí, pekne ich zvýrazní. Ja neviem, ako je možno, že takáto úplne že obyčajná, ničím zaujímavá kefka vie urobiť aspoň moje riasy tak pekné, ale toto, odkedy to mám, používam to. Takže toto je v podstate to moje kombo, ktoré používam teraz každý deň. A nič iné nepotrebuje momentálne. Ale ďalšia riasenka, ktorú tam mám, taktiež ma veľmi očarila už pri prvom použití a je to Mary Kay Ultimate Mascara za takto a táto má tiež takú zvláštnu kefku, ktorá je takáto, má taký zvláštny tvar a tiež mi veľmi pekne nadvihla tie riasy, zvýraznila, takže tiež klobúk dole, ale táto je drahšia. Teraz by som prešla na skincare a ukážem vám produkty, ktoré ma naozaj posledné mesiace zaujali a chcem vám ich ukázať a odporučiť. A prvá vec je tento krémik od značky Rior. Oni ma oslovili na Instagrame, že či by som nechcela vyskúšať nejaké produkty, tak hovorím, ok, prečo nie. A poslali mi takýto krémik, ja som vôbec nevedela, čo mi pošlu. Volá sa to ľahký ochranný krém s rastlinnými extraktmi Everyday a obsahuje extrakt z medu čiernej včely, potom kadiak iné rastlinné extrakty. A používam to aj ráno, aj večer a naozaj ten krémik je dostatočne hydratačný, vytvorí na tej pleti taký jemne matný efekt, ale nie nejaký že extra, čiže je vhodný aj pre masnú pleť. Keď ho mám nanesený aj ráno, tak potom počas dňa sa mi vôbec nemastí pleť a toto je pre mňa naozaj veľmi dôležité pri kréme, ktorý používam pri rannej rutine, aby počas dňa proste sa mi nemastila pleť extrémne a toto mi tento krémik robí, že proste sa mi tá pleť nemastí, je v pohode, nemám ju ani suchú, ani veľmi premastenú, takže do toho som sa zaľúbila, veľmi pekne vonia za takými bylinkami, takže ako je taký obyčajný krémik, od ktorého som ani pravdu povedec nič nečakala a naozaj ma veľmi prekvapil, takže teraz ho používam už takmer mesiac a priznám sa, že ani nepotrebujem nejaký iný momentálne skúšať, takže toto má, je to taká ako vec, ktorú, o ktorej nič nečakáte a zrazu je to také, že wow. Potom vám tu ukážem niečo z korejskej kozmetiky, myslím, že je to korejská kozmetika, áno, a je to značka Elizaveka, Hell Pore Perfect Wine Sparkling Peeling Pad. A sú to takéto, ukážem to takto, takéto akoby tampóniky, ktoré sú nasiaknuté tou tekutinou, obsahuje to kyselinu salicylovú, čiže to som si vzala ako takú náhradu k tým tampónikom od Cosarex. A čo na nich super je, že majú rovnaký efekt, naozaj,
Ale tieto sú oveľa väčšie, vidíte, že aké je to veľké. A jeden tampónik stačí nielen na tvár, ale dokonca na celý krk až aj na celý dekolt. A to je super, lebo treba proste tú skincare ťahať aj tu dole, netreba zabúdať na túto oblasť. A tie tamponíky od Cosrx, ktoré mám, tie sú akože perfektné, to nehovorím, že nie sú, ale ten tamponík stačí tak maximálne na tvár a trošičku ešte na krk a už potom je taký, že suchý. A toto naozaj celá tvár, krk a dekolt. Je to síce dvakrát drahšie, ale tak chcela som to vyskúšať a naozaj tie tamponíky. Na jednej strane sú také hladulinké a na druhej strane sú také porovité, takže s tými porovitými, alebo s tou porovitou stranou je dobre ísť tu okolo nosa, kde sú také zväčšené poriky, alebo kde sú viac upchaté. Takže ako je to naozaj, že veľmi dobrý produkt, toto teraz používam a tiež to odporúčam, pokiaľ máte radi takýto štýl tonerov alebo takéto tamponíky s kyselinami, tak sa na to pozrite. Ďalej vám tu ukážem ďalší produkt od značky Lumen. Ja som mala ich adventný kalendár a teraz testujem nejaké tie produkty. A ďalšia vec, ktorá ma zaujala, je sérum od Lumen. Volá sa to Nordic Ageless Pressed Serum. A je to v podstate sérum, ktoré je akoby koncentrované. Čiže nie je také úplne vodnaté, také tekuté, ako zvyknú byť klasické séra. Ale toto je, vidíte, také... Tá konzistencia je ako puding. Čiže ono toto môžete použiť ako klasické sérum, keď potrebujete extra hydratáciu. Alebo to môžete použiť len ako sérum a krém, čiže ako dva v jednom, čiže keď chcete niečo ľahšie. A naozaj je to super. Tá konzistencia je veľmi zvláštna, ale je to veľmi dobré, hydratačné. A ako super to vonia. Ako... Pokiaľ túto značku poznáte a že ste náhodou toto serum nevyskúšali, tak choďte do toho. Mňa to naozaj že uchvátilo. Ďalej to mám ďalšie masky, ktoré som si našla v adventných kalendárikoch a tieto masky sú z adventného kalendárika Nux. A boli tam tieto Insta masky, ja som na ne pozerala už minulého roku, keď vyšli. Ale tak sú dosť drahé, nevedela som po ktorej stiahnu, takže som bola rada, že sa proste objavili v tom adventnom kalendáriku. A musím povedať, že všetky sú... Dobré, sú veľmi dobré, každé je na niečo iné. Napríklad táto rúžová je takáto peelingová maska. Nie je to ani by som to nenazvala, že maskou, neviem, prečo tam sa že maska. Je to skôr taký akoby peeling. Obsahuje také veľmi jemnulinké, drobné peelingové zrniečka, vy si to máte masírovať po pleti a potom zmyť. Čiže nie je to ani maska, je to skôr peeling, ale je to také veľmi fajnučké a veľmi jemnučké, ale zároveň to aj tú pleť trošičko akoby hydratuje, lebo je také gelovité. A tie zrniečka sú tam veľmi tak jemnučko a sú jemnučké, nie také, že husté. Potom je tu táto zelená, táto je kaolinová maska. Má byť vlastne vyťahovať nečistoty z tej pleti. Je to taká maska, ktorá, keď sa nesíte, tak potom zaschne. Klasická kaolinová. A tiež vám pekne vyčistiť tú pleť. A posledná táto čierna, je to taktiež... detoxifying a je taká skôr taká akoby gelovitá. Táto tiež, keď by ste si nechali dlhšie, tak by zaschla, ale táto sa má nechávať na pleti iba 2 minútky, takže za tie 2 minútky nezaschne, ale tak ako tiež vyčistiť tú pleť a zanechajú peknú takú žiarivú. Čiže tiež som z toho nadšená. Nux majú perfektné produkty a toto to len potvrdzuje. A posledná vecička zo skincare bude ďalšia maska. Ako mi sa dostali opäť ďalšie masky od značky Ezo teraz. Oni majú novú takú poznačku Dorčak. A sú to v podstate veľmi podobné masky, ako majú tie jednotlivo balené, ale teraz ich majú balené v takýchto teglikoch a toto je oveľa ekologickejšie. Čiže keď máte radi tie Ezo masky, tak sa pozrite aj na to. Takáto klasická maska, ktorá obsahuje bahno z mŕtvého mora, minerály z mŕtvého mora. Táto obsahuje aj extrakt z aloe, pekne to vonia, naozaj vyčistí tú pleť pekne do hĺbky. Ale zároveň tá pleť potom nie je, že zbavená tých všetkých tých svojich tých dobrých olejov, čiže necíti také sťahovanie, nie je vysušená, ale zároveň je hydratovaná. Toto na tých maskách je skvelé. Takže pokiaľ nechcete kupovať masky tak jednotlivo balené, že si poviete, že je to neekologické, tak už majú aj takto balené tieto masky, majú viacero verzií a majú aj v dvoch veľkostiach. Teraz by som prešla na produkty na pery, pretože pre mňa je zima proste obdobie, kedy moje pery trpia hrozne, mám ich stále vysušené, takže stále som si potrebovala robiť peelingy, perfektná vecička, Jeffree Star, Valor Lip Scrub, toto je v príchuti, Cucumber Mint a toto je naozaj fajné.
Fajne, tým, že sa dávate naperie, tak samozrejme, že niečo z toho sa dostane aj na jazyk a naozaj toto je fajné, takže polovičku z toho väčšinou jem. Ale to dobre, keď človek má už také vysušené, popraskané pery a chcete sa zbaviť tých takých tých vysušených vecí na perách, nechcete to ťahať, tak takéto veci naozaj vedia zbaviť vás týchto vysušených, akoby to poviem, tých buniek. A zároveň to zhydratuje a zároveň je to fajné. A ďalšia vec potom, keď sa ostrania všetky zlé veci z pier, tak potom treba ich hydratovať. A ja som si veľmi obľúbila, keď ich mám veľmi, ale naozaj veľmi také popraskané, suché, tak toto od La Roche-Posay, Cicaplast, Levres. To som asi prečítala zle, nevadí. A je takýto bazén na pery. Tento je veľmi extrémne hutný, naozaj, že ťažko sa to dokonca vytláča, je to veľmi taká hutná vec, ale naozaj to vie pekne zregenerovať tie pery. Toto je super na váš také suché, poškodené, popraskané pery. A druhá vec na pery je od značky Nux a je to tento balzamček, to ste videli aj, myslím, že teraz v nákupoch a novinkách. Je to Rêve de Miel Honey Lip Balm, toto je perfektná vecička, používam to teraz pravidelne. Najmä si dávam pred spaním takú veľmi hrubú vrstvu a ráno, keď sa potom zobudím, tie pery sú úžasné. Vonia to za medom, med s cukrom a nejakým citrónom, taký akoby fajný medový čaj. Wow, normálne, že toto by som jedla, keby som mohla. Pekne to si datujete pery, zároveň viete, že to obsahuje med, čo je perfektná ingrediencia. Toto tu na odporúčam. Oni majú balzam aj v takej klasickej tyčinkovej verzii, ale tu na sa mi zdá, že toho medu je asi viac, lebo ako keď to cítim na tých perách, tak je to aj také viac chutnejšie. Takže toto je asi na viac popraskané a vysušené pery ako ten balzam klasický, ale ten klasický balzam je skvelý. A teraz prejdem na telovú kozmetiku, ale ešte ostane pri značke Nux, pretože mám tu krém na ruky, pretože aj moje ruky teraz trpia. Proste, ja som celá zime taká vysušená, aj tá pleť teraz začína byť taká veľmi, alebo no, bola taká vysušená, teraz už idem na takýchto normálnych koľají, ale vraťme sa späť k tomuto krémiku a je to Nux, opäť je to tá poznačka Rêve de Miel, obsahuje to med a je to skvelá vec na, ale nielen na ruky, ale aj na nechty. Ja to väčšinou robím takto, že si naberiem tento krémik, normálne si nakrémujem ruky, ale potom si dávam aj na nechty v takejto akoby hrubej vrstve, normálne pokriem celý necht týmto krémikom, takto. A takto to proste nechám postať pol hodinku, ono sa to medzi tým tak vpije a zvyšok potom masírujem potom do rúk. A toto naozaj vie nechty veľmi pekne oživiť. Ja napríklad v zime robím aj to, že si nechty v zime skoro vôbec nelakujem, aj to ste si určite všimli, že už dlho nemám nalakované nechty, pretože takto viete nechty pekne ozdraviť, že si ich nebudete pár mesiacov vôbec lakovať, vôbec nič, totálne nič, stačí iba takýto obyčajný krémik na ruky, tento je aj na nechty, píše to normálne, že nail, čiže nájdete si nejaký krémik, ktorý má tam ten nápis, že je hodný aj na nechty, alebo kľudne nejaký argánový olejček a takto každý týždeň si to takto masírovať a tie nechty sa vám naozaj krásne ozdravia, teraz mám pekné, zdravé, silné, takže asi budúci týždeň alebo budúci mesiac už začnem konečne s lakovaním nechtov. Z telovej kozmetiky vám tu ukážem toto telové mlieko od Dove. Je to Awakening Ritual Body Lotion. Toto obsahuje matcha green tea a sakura blossom, čiže čaj matcha a tieto kvety sakurové. Pekne to vonie, je to veľmi dobré hydratačné. To som teraz používala, odkedy to mám, čiže niekedy od decembra alebo januára, už neviem presne, odkedy to mám, používam, to je to veľmi dobré telové mlieko, nie je to zase veľmi hutné, čiže ak máte extrémne a extrémne vysušenú tú pokožku, tak možno to by vám bolo veľmi málo, ale tak ja až tú pokožku ťahne mám až tak extrémne presušenú, takže toto na mňa je úplne dostačujúce, ale zároveň nie je také, že by to bolo príliš too much pre mňa, takže toto tu je super, pozrieť sa na to, myslím, že je to nejaká novinka, tu píše new, takže asi nejaká novinka. A posledné produkty z obľúbencov, ktoré vám ukážem, budú produkty na vlasy a ja už pár mesiacov používam šampóny od značky Uriage, toto je už druhý šampón, mala som jednu verziu a toto je druhá verzia proti lupinám a aj tá prvá, aj táto druhá verzia sú skvelé, majú ešte asi jednu, takže tu potom chcem vyskúšať, ale
toto akože je v podstate moja prvá skúsenosť s produktmi Uriáš a musím povedať, že som nadšená, takže určite nielen šampóny, ale v budúcnosti vyskúšam aj iné nejaké produkty, ale pokiaľ máte lupiny a hľadáte niečo proti lupinám, chcete nejakú zmenu alebo nejaké vaše šampóny vám už prestali fungovať, chcete niečo nové, tak sa mrknite na Uriáš. Mňa to veľmi nadchlo. Naozaj tá pokožka je teraz super zdravá. Takže tým sme prešli obľúbencov, nemám ich tu až tak veľa, pretože január, február, marec som bola dosť pracovne vyťažená a nemala som až tak veľa času toho veľa testovať, takže predsa len to trošičku tak toho menej. A teraz prejdeme na sklamania. Nie sú to nejaké že prepadáky, pretože tie produkty v podstate fungujú, ale mňa v niečom sklamali. Mám tu len dva produkty, čo je super. Prvú vec, čo vám ukážem, je Yes to Tomatoes. Toto som si kupovala z Beauty Bay, alebo tak nejak. Chcela som nejaké veci na odličovanie svočov, ale keď mi tu došla, som zistila, že to ono v podstate nie sú odličovacie obrúsky, ale že sú to obrúsky ako skincare. Pretože je to Blemish Clearing Facial Wipes, obsahuje to kyselnú salicylovú a paradajky. Neviem, koľko presne percentu kyselnú salicylovú tu obsahuje, ale ako cítiť, že je tam, keď to používam. A ako čo sa týka tých účinkov a všetkého, čo to robí, je to fajn. Nie je to zlé, naozaj to pekne vyčistí tú pleť. Aj keď takéto veľmi veci nemám rada, ale stále chcem niečo vyskúšať nové, takže som si to aj tak kúpila. Ale čo mi na tom vadí a prečo je to v tých prepadákoch, je, že to neskutočne páchne. Ono to páchne, ako keď zoberiete nejakú starú handru, z ktorou ste pred chvíľou umýli napríklad okna, hodíte ju do kuta, takú ešte mokrú, navlhčenú, necháte ju tam 3 týždne hniť a potom ju vezmete a ovoniate. Takže takto to smrdí. Ja neviem, akože v zložení je tu, že to obsahuje aj parfum na poslednom mieste. No, keď už tam dali nejaký ten parfém, tak aspoň tam mohli dať taký parfém naozaj, že to bude voniať. Ale keď to ovoniam, to je proste, fuj, to je neskutočný smrad. Keď už tam dali parfém, tak by to mohlo voniať. A keď už to aj tak pachne, tak tam ten parfum nemuseli dať vôbec. Je to naozaj, že hnusné. Normálne sa mi hnusí si s tým, akože hnusí sa mi to dať na tvár. Lebo takto to pachne. Viete, keby to bolo, že niečo, ja neviem, na nohy, na ruky, tak budiš. Hej, ale tým, že sa dávate na tvár, tak proste ten smrad cítite. A ešte vám to ostane na tvári nalepené. Takže neviem, či len toto je vadné. Dajte mi vedieť, pokiaľ ste toto tu mali náhodou a vaša verzia vonia, tak možno iba táto je nejaká pokazená. Ale toto pachne, naozaj to pachne, fuj. Použijem to raz iba na odličovanie svočov, teda na ruku, a potom si nem ruku umyť, aby mi nesmrdila, ale toto je otrasné. Posledná vec, ktorú si ukážem, je ďalší akoby prepadák a možno teraz budete krútiť hlavu, ale je to Urban Decay All Natural, tá matná verzia. Opäť je to taký istý prípad ako s tými obrúskami. Ono, to, čo to má robiť, to robí. Čiže naozaj, ten All Nighter je na perfektnú fixáciu. Je to to isté ako ten klasický All Nighter. Perfektne to fixuje ten make-up. Ale problém je ten, že táto zmatňujúca verzia obsahuje kaolín. Kaolín je tá látka, ktorú máte napríklad aj v takých tých maskách, ktoré sú pre masnú pleť určené, že vyťahujú tú masnotu. A preto je tam toto. A to by malo robiť na tej pleti to, že to zmatňuje. Ale už dvakrát som to používala na videu a dvakrát som mala takéto nejaké nepekné bodky na sebe, to som ukázala v jednom videu. Neviem už, ktoré to bolo, skúsim ho dať tu na, aj dole do infoboxu. A napíšem vám tam aj v ktorej minúte, to uvidíte, ukázam tam také bodky. Ten kaolín, aj keď to poriadne premiešam naozaj, stále zanechá nejaké také malé biele bodečky na pleti. A to je v podstate vec, ktorú ja nechcem od fixačného spreju, ktorý stojí 30 eur. Keď stojí 30 eur, má to robiť tip-top na 100% a nie ešte, že ja si musím niekde hľadať tie bodečky, potom musím si to nejak zmývať, alebo neviem čo proste. Áno, tie účinky sú perfektné, ale žiaľ, necháva to také divné bodky. A to robím, myslím, že ten kaolín. Možno treba ešte viac premiešovať, ale nemám naozaj čas to 5 minút miešať, len aby to nezanechalo také nejaké divné bodky na mne. Takže za mňa ako dopoužívam to, ale naozaj budem si musieť dávať dosť veľký pozor na to, aby som si všimla každú jednu bodku bielu, ktorú mi tu zanechá na tej pleti a myslím si, že toto by 30 eurový fixačný sprej robiť nemal vôbec. Keby to bol sprej za 5 eur, fajn, je mi to jedno, ale toto je drahá vec. Takže
na to bacha a pokiaľ to nepotrebujete, nepotrebujete tú matnú verziu, tak si radšej kúpte tú klasickú verziu a nemáte žiadne problémy, pretože funguje to úžasne a keď naozaj nepotrebujete žiadne zmatnenie, aj to zmatnenie je také, že nevidím tam nejaký veľký rozdiel, naozaj kúpte si tú klasickú verziu. Toto tu na je vec, ktorá je zbytočná a iba to robí problémy. Takže prešli sme to celkom rýchlo. Kľudne mi dajte vedieť do komentárov, či nejakú z týchto vecí poznáte, či máte na ňom podobný názor. Najmä tie prepadáky by ma zaujímali, že či ste ich vyskúšali a či vám robia to isté ako mne, lebo naozaj som ich skúšala viackrát a neviem sa cez tie chybičky preniesť. Takže kľudne mi dajte vedieť do komentárov, že aký máte na tieto produkty názor vy, poprípade na nejaký aj z tých dobrých produktov, či máte podobný názor a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!